ty dostal k fujarám a ako vnímaš tú súčasnú dilemu ísť cez inovácie alebo zostávať tak troška aj tvrdošíne v tom, aby tá tradícia zostala tou kultúrnou pamäťou. Nech sa ti páči, môžeš odpovedať, to je dosť ťažkú otázku, som ti dal, myslím sa z toho. Prez. Prez som ti dal. Vieš, ale tak si mal tri. Dva. Ja som sa ku fujaru dostal trošku tak zvláštnym spôsobom, pretože v podstate ja som nehľadal fujaru, tak ako povedzme Pálko, že ju hľadal. U mňa to bolo tak naopak, že ono tá fujara si skôr našla mňa, pretože ja som zo západného Slovenska, ale keď som prišiel na vysokú školu do Zvolena a začal som spievať vo folklórnom súbore Poliana, tak tam vedúci spevackej zložky bol pán profesor Frigo. No a on vtedy grával tie malé gečky fujary, fujarky teda, no a jedno z nich som dostal aj do ruky. Ja jednoducho s tým, že tu máš a budeš hrať. Vybavenú. No a vlastne odtedy on nás učil aj to, ako sa o to starať, náhodou aj bola zapkatá, alebo netesnilo hore a tak ďalej, ako olejovať. Tak som vtedy videl aj tú konštrukciu vlastne toho, ako to je. Tak som si hneď prvú zimu najbližšiu som začal si vypilovať nejaké tie dreva, ale tiež to stálo, kde som 12 rokov, tým som sa do toho pustil. A v podstate som to začal robiť vtedy, keď v mojej bývalej robote na Lesnickom výskumnom ústave nás išli prepustiť. A keď som bol rok doma, tak som sa do toho pustil s takou väčšou verbou. No a prišiel som robiť potom do Bystrice. No a zhodou okolností som to mal krížom cez ulicu do Literárneho hudobného múzea pánovi Šípkovi. Cez tú ulicu 20 metrov. No on mi vtedy povedal, že ale vedie teraz súťaž Instrumentum Excellence, či nechcem dať nejaké fujary. No tak som dal dve, no a jedna z nich získala Instrumentum Excellence a je tam teda na výstave. No a tým pádom už sa tomu nedalo nejako vyhnúť, pretože vďaka tomu, že sme mali pri tomto, pri tej príležitosti stretnutie na stavanisku, v Detve, tak v tej starej škole, tak tam som sa zoznámil práve aj s najstaršími chlapmi, ale aj mladšími, pravda Ľubko, alebo Ondro. Takže zoznámil som sa s vynikajúcou partiou od výrobcov a v podstate dúfam, že som aj ja medzi nich zapadol a že sú rovnako spokojní aj so mnou ako ja s nimi. Ja som s tebou spokojný. Ešte keď mi odpovieš na tú poslednú otázku, že čo ti viacej tak srdcu je bližšie, tá tradícia alebo inovácia? A práve to tie tradície, túto otázku si mi nepoložil len ty, ale aj Marian Plavec už, keď zostavoval knihu o fujarách. A tam som to povedal ozaj, že doslova, že nemám rád nejaké tie inovácie. Napríklad aj skladacie fujary, ja som zatiaľ vyrobil len dve, aj to len kvôli tomu, že aby som ich zmestil do lietadla, keď sme boli na zájazde zahraničí. Takže ja som ten tradicionalista, alebo niektorí robia, keď vidíme fotografie na internete, že má ten ornament pekne vyrezaný, ale namiesto toho, aby to vyleptal kyselinou, tak to iba moridlom vytiahne. Čiže tam to tiež ustupuje potom, lebo ide asi možno o to, aby to rýchlejšie spravili alebo jednoduchšie. Takže ja sa prikláňam práve k tej tradičnej výrobe a nejaké tieto inovácie, nejaké, čo ja že robiť nejaké dvojačky, štvoračky, fujary a podobne. Sú to dierky. Tak to už, ako dierky, tam som trošku taký, lebo ľudia veľakrát vyžadujú, že ja to chcem hrať, povedzme, s iným nástrojom, nie len tradičným, ako v tradičnej hudbe, takže tam už sa potom prispôsobujem vlastne tým požiadavkám. A ty hráš radšej na tých tradičných, bez posúvania? Ja si posúvam tiež, lebo mi je to také, že my väčšinou aj v súbore, alebo keď takto idem, tak hrávame dvaja, traja, ako taká kubincovská tradícia. No a tým pádom je potrebné, aby tie nástroje boli aj zladené trochu. Takže o to tak. Takže daj si index, máš to za A. Ľubka
kapáriť.